večer. Moje meno je Janko Kulich, toto je moja kapela Collegium, toto je Matúš Holečka, toto je Braňo Višňanský, špeciálny host, toto je Štefan Lôžka, toto je Mar Vojtko. Ďakujeme za potlesk už vopred. A dáme vám pesničku, ktorá... Ani nepoviem vám, ako sa volá. Prídete na to, podľa mňa veľmi No, naposledy sme v Radkovi prerobili jednu pieseň a on mi až potom v refréne povedal, že to spozná. Takže tak uvidíme, no snad sa vám bude páčiť. Bude to tak my tomu hovorím, že po našemu, pretože my sme síce zábavní, ale väčšinou, keď nie sme na pódiu. Takže ešte raz dobrý večer. Zajtra po obede pozri sa von a nerozbíjaj lásku. Veď len mesiac to vie, veď len mesiac to vie, čo je tu tie na tvári plnej slz. Rudy, nie je tu hanba, keď v rytme potácuješ rabamba. Rudy, nie je to hriech, čokoľvek chceš, máš nádej získať. Ona čaká výchor, čo rozkolíše všetky vášne z hlbín duše. Tak konaj rýchlo, veď hviezda súri refrén. Tvoje tváre v tráve, lúče slnka sušia slzy práve. Tvoje tváre v tráve, spievaj refrén. Amor, poznáš? Mladí vedia. Ja keď som bol taký mladý, som nevedel. Azman šukača juri, pila deco z morori, pila latar miriča, miriča. A džava mange balate, chuda mela vas testa, a ona plavna miriča, miriča. Zahrám si pesničku, ktorá sa volá Dnes sa mi nechce nič. Sú to takí, ktorí si to povedali? Aspoň raz v živote. A pomôžete mi? Dnes všetko nechám na zajtra. Vážne už potrebujem vzduch. Nech po mne nikto nepátra. Dnes zo mňa nebude obraz ani zvuk, lebo dnes sa mi nechce nič. Ani len prstom pohnúť, dnes sa mi nechce nič. Lepšie sa nedohodnúť, dnes sa mi nechce nič. Šťastiu mi nič nechýba, dnes sa mi nechce nič. Preto sa neozývam, au.
hotelu Luna, hlavných organizátorov tohto večera. Ďakujem teda hotelu Luna, ďakujem Mestskému kultúrnemu centru, ďakujem vám všetkým, že ste opäť prišli, je to neuveriteľné, že vás tu opäť bolo tak veľa. Teším sa na ďalšie vydanie, ktoré... Ešte raz mi dovolte na záver teda predstaviť kapelu, ktorá vám dnes hrala, Matúš Holečka, Branko Lišťanský, Štefan Holečka, Maro Vojtko a ja, Janko Filip. Dáme vám na záver jednu takú pesničku, ktorú my máme radi a hráme ju preto, pretože tu máme dneska Branka, špeciálneho hostia. Pesnička sa volá Keď sa káva očakáva a bude to taký návod, že potom to si ešte dáme jednu kávu, aby sme sa dnes vydržali baviť do rána na Oldies Party, ktorá je potom pre vás pripravená. Keď sa káva očakáva, ty nemáš čas. Máš pár minút k dobru, krátky polčas. Keď zdá sa ti, že celý svet len vyplakáva, niečo